Priateľa, tak to je naša dodávka, ktorá má nový dizajn, model z navigátor, aby sme boli viditeľní všadiaľ. My sa teraz nachádzame na agrokomplexe Nitre 2023. No a ja vás prevediem touto výstavou, toto je náš stánok. A samozrejme máme tu rôznu ponuku modelov, no ale poďme sa pozrieť, čo sa deje na ploche. Pri nás na ploche sú súťaže, pílení dreva napríklad, rúbaní dreva, v rôznych technických zručnostiach pre agroškoly. No a je tu aj John Deere traktor, ktorý slúži ako súťažná pomôcka pre žiakov agroškôl na ukladanie balíkov. No a v tejto časti zasa prebieha výmena kolies na malotraktore MT 832 2. Ako môžete vidieť, zatiaľ je tu asi prestávka. No a my sa poďme pozrieť, čo sa nachádza na agrokomplexe Nitre v roku 2023. V tejto časti máme Agri CS, to znamená distribútora značiek ako Case a samozrejme Amazon. A hneď na úvod zaujímavá nákladná auto Iveco. No a už tu máme Case Optum 300, ktorú Agri CS vystavuje, rovnako Case 240 Puma, ktorú si pozrieme možno aj trošku bližšie. Všetko je pripravené, naleštené, poďme sa pozrieť dovnútra aj. Takže takto. Oproti agrosalónu, ktorý sa koná v zime, každý druhý rok, tak tu na tie exponáty sú pozatvárané, asi sa treba dohodnúť potom konkrétne s predajcami, ktorí by vám to ukázali. Hovorím, toto je pre takú širokú verejnosť, ale aj odbornú. Agrosalón je pre hlavne odbornú verejnosť, takže tam tých strojov je viacej, sú tam aj kombajny. No a konkrétne my sa teraz už pozeráme na traktor Case 90Ačko Farmal. A toto je Steyr 4090 Compact. Takisto zase zaujímavá verzia. Agri CS tu má takýto stánok. My sa pozrieme ešte, čo je pripnuté za týmto traktorom. Je to rozmetadlo na pevné granuláty. Na tomto je Genio 3000 kombinátor. No a za Steyrom 4090 je zasa Tehnos pôdny kultivátor. No a tu je už stánok Agri CS a tu si môžete zakúpiť rôzne reklamné predmety. Dokonca tu sú aj nejaké modely. Ľudí sa tu pomaličko naplňa, je štvrtok, čiže začiatok tejto výstavy Agrokomplex 2023. No a my poďme ďalej. Takže ešte raz Case Puma 240 Farmal 90Ačko. No a Optum 300 to zakončuje. No a Agrion, združenie predajcov agrotechniky, zase má tu viacero značiek, ktoré sú tu na pravdu oproti agrosalónu, tých strojov to nie je tak veľa. Každopádne sa blížime k Ematechu, ktorý je distribútorom značky Deutschfar. No a na úvod 3050 Deutschfar. Potom je to 5800 Deutschfar, to je taká vyššia trieda. No a stredné triedy konkrétne, my sa už aj s predným nakladačom. Počasie sa nám trošku zlepšuje Deutschfar. Je to konkrétne 515, čiže 5115. No a poďme sa skúsiť pozrieť bližšie. 515 má dokonca aj nejaké nárade, poďme dovnútra. Tu je zase balíkovač Deutschfar Fixmaster 330. No a je to zapojené za traktorom. Konkrétne sa jedná o Deutschfar a typové označenie je tam 6125C, ktorý si tiež ukážeme takto. No a to je, čo sa týka Ematechu, všetko. Dá sa
takáto výstava, doplňajú to nakladače, manipulátory, Merlo, takže Agri.cz je aj distribútorom značky Merlo, menšie prevedenie a potom pravdepodobne ich referenčné, konkrétne sa Merlo TF33.7. Takže to sú nakladače, no a tu máme už Agral, s ktorou aj spolupracujeme. Čo sa týka Agralu, tak poviem úprimne, doniesli za sebou dve traktory Klas. Treba si uvedomiť, že sezóna je v plnom prúde, tak konkrétne sa pozrieme na Axion 960 v polupasovom prevedení, ktorú môžete vidieť na ich stánku hneď pri vstupe, že aj na štánok sa nachádza 50 metrov od vstupu. A tu sú súťaže, takže to je firma Agral, ktorá tu má aj ďalší Klas, konkrétne. Konkrétne sa jedná o Axion 870 a takisto majú aj teleskopický nakladač Klas 73803 T, že menší. No a táto 870 si pôjdeme pozrieť dovnútra. Pozrieme si ešte zozadu. No a takisto pozrieme, že tu majú kombinátor Vederstadt, ktorý sú tiež distribútorom na slovenskom trhu. Čiže to je stánok firmy Agral, distribútora Klas Vederstadt. No a už my ideme do Valtry, takže do červenej. No a firma VPP T195 konkrétne, na ktorú sa teraz pozeráme. No a prvá je Q305, asi najväčší konkrétne model, ktorý je tu na. No a potom postupne ďalšie menšie rady, ktoré sú tu na. Chceme kúpiť jeden, chceme kúpiť balku. A to je kúpiť No ja sa lížim k niečomu, čo mňa najviac zaujíma, to je prekladacie vozy Anna Burger. Pekne robustné, veľké. HTS 22.16 a ešte si dneska ukážeme Ponár. To je konkrétne Ematech, distribútor týchto Anna Burgerov. Za mňa veľmi veľké, robustné. Potom vlečky. Poznám, že aj cisterniku majú jednu nápravovú, nejakú sejačku. Takže toto je v tej zadnej časti, dokonca si tu urobili posedenie. Takže ešte ďalší dojčvár, pozerám, že vzadu. No a to sa týka ďalšieho, firma Bosák, ktorá má tiež svoju expozíciu a špecifické traktory. Ešte máme nejaký založovací systém. Pozadí máme firmu Hriadel a Fendt, k ktorej sa dostaneme. Poďme si ešte pozrieť tú expozíciu. A tu sú mal traktory rôzne, rôzne váhov. Tak by spláznili kvôli tomu. Máme balíkovače Ursus, čo ma pekne prekvapilo. Z543Ačko. A dokonca aj vlečky na balíky. Ursus.
No a my sa presúvame ďalej v ďalšej časti, konkrétne pozrieme tu ďalší prekladací voz. Aj modelov je málo, priatelia, takže to je Agritech. My sa blížime k ďalšej časti, kde sú Pronary. Levians Vis značka, priatelia. Tí z vás, čo to poznajú, dajte nám do komentára. Veľmi zaujímavé. Ja osobne sa priznám, že nepoznám, som vševediaci, takže tú značku nepoznám, ale vyzerá zaujímavé. No a my sa presúvame ďalej od Zorami Maxu k ďalšiemu predajcu na Slovensku, a to je Šupa Technika, ktorý ste poznáte, že distribujú značku Kubota, ale pozerám, že tu majú aj rôzne iné sejačky. No a tu sa dostaneme do sekcie maltraktorov a traktorov, ktorých pozrieme, že značka Seko, a mi tiež nič nehovorí, ale Kubota už áno. Takže, ty čo poznáte Kubotku, asi budete poznať ich produkty. M7 173 a asi tam najväčší aktuálne traktor tu, čo majú. No a postupne to bude nižšie a nižšie. M5 112, mal traktor. Pozriem, že Šupa má potvorené traktory, takže deti si prídu na svoje a my nahliadneme na M5 112, priatelia. Takže poďme sa posadiť. Ovládacie prvky a sedíme. Ešte pozdravíme Števa Mašaniho, ktorý nám dal kľúčenku a také nálepky, tak sa mi páči. Pozdravíme a sledujte jeho videá, ktoré sú veľmi zaujímavé. Takže to je Kubota. Mal traktor. Ja som mal doma u rodičov mal traktor, tak to bola trošku iná kategória. Ja som v autoškole mal zase Zetor. No a toto je trošku iná. Iný level. Na tom by sa mi asi lepšie chodilo. Tak poďme. Či záujem je práve o stánok Šupa. Nakoľko má tu veľa strojov, ktoré sa dajú navštíviť, pootvárať, takže určite tí z vás, čo ste prišli na Agrot Komplex 2023, tak stánok Šupa ste navštívili a tak je naše pozerať. No a my sa nachádzame už pri firme Hriadel, ktoré distribujú značky Horsch a hlavne značky traktorov Fendt. No a my sa pozrieme na prvý z nich, ktorý je konkrétne Fendt 314 Vario. No a je to... Aj interiér si pozrieme. No ale najznámejší traktor od Fendu sa volá 1050. To si šiel ďaleko, vieš. Potom aj... Takže priatelia, teraz máme tu prezentáciu spoločnosti Agri CS, konkrétne distribútora Case a Amazon.
poviem, že dnes pre tú sejbu využívajú sa aj mechanické systémy sejby, ale poviem tak, že v pomerne obmedzenej miere, čiže ten pomer je možno, ja neviem, 30:70, vyhrávajú pneumatické systémy, buď podtlakové alebo pretlakové, v tomto prípade je to opäť pretlakový systém, pretože vám umožňujú jednak dopravovať osivo a hnojivo na väčšie vzdialenosti, tým pádom vy viete rozložiť ako keby tú hmotnosť toho stroja. A druhá vec je tá, že nie sú tak rozmerovo citlivé, alebo teda tak citlivé na rozmerovú variabilitu semien, pretože nie vždy tá kalibrácia je ideálna. Tá objemová hmotnosť osiva je veľmi vysoká a jednoducho, aby No priatelia, tu sú žukašky sejacej techniky na agrokomplexe Nitra 2023. A výkon v tomto prípade to bude v kombinácii s traktorom Deutz-Fahr 7250 TTV. Znamená, že tento traktor má jednu prevodovku. Čo sa týka samotného stroja, vidíte, že vyznačuje sa mohutnou konštrukciou a vlastne výrobcom tejto kombinácie je firma Heva. Nejaké reziduál z výšky, z osív, prípadne nejakých moridiel, ktoré sme použili pri inej pracovnej operácii. Čo sa týka samotného dávkovania, že ja počkám, kým obsluha zíde. V spodnej časti pod zásobníkom máme 3 cm. Do tých predných sekcií privádzame len hnojivo a do zadných napríklad osivo. Opäť poprosím, presúňme sa výsevným peťkám. No možno ešte poviem, že tá medziriadková vzdialenosť je vlastne 16,7 cm a samozrejme tým, že to, čo som tu hovoril pred chvíľkou, že pokiaľ by som chcel zväčšovať medziriadkovú vzdialenosť, tak idem ako keby na násobu. To znamená, že v tej prednej sekcii, keď budem prihnojovať, tak tým pádom v zadnej sekcii dostávam vzdialenosť 33,4. Keď zoberieme v podstate detail tých jednotlivých výsevných sekcií, tak vidíme, že je tam jednokotúčová výsevná peťka, to je ten tanier, ktorý je sklonený pod určitým uhlom a prekrajuje nám jednoducho tú pôdu, to znamená vytvára výsevnú brázdičku. Vedľa nej je vlastne oporné.